S vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Ráno prvého dňa v týždni, ešte za tmy, prišla Mária Magdaléna k hrobu a videla, že kameň od hrobu odvalený. Bežala teda a prišla k Šimonovi Petrovi a k inému učeníkovi, ktorého mal Ježiš tak rád, a povedala im: odniesli Pána z hrobu a nevieme, kde ho položili. Mária stála vonku pri hrobe a plakala. Ako tak plakala, nahlasa do hrobu a videla dvoch anielov v bielom sedieť tam, kde bolo predtým uložené Ježišovo telo. Jedného pri hlave, druhého pri nohách. Oni sa jej opýtali: žena, prečo plačeš? Vravela im: odniesli môjho Pána a neviem, kde ho položili. Keď to povedala, obrátila sa a videla tam stáť Ježiša, no nevedela, že je to Ježiš. Ježiš sa jej opýtal: žena, prečo plačeš? Koho hľadáš? Ona mu v domnení, že je to záhradník, povedala: Pane, ak si ho ty odniesol, povedz mi, kde si ho položil, a ja si ho vezmem. Ježiš ju oslovil: Mária. Ona sa obrátila a po hebrejsky mu povedala: rabuni, čo znamená učiteľ. Ježiš jej povedal: už ma nedrž, veď som ešte nevystúpil k Otcovi, ale choď k mojim bratom a povedz im: vystupujem k môjmu Otcovi a vášmu Otcovi, k môjmu Bohu a vášmu Bohu. Mária Magdaléna išla a zvestovala učeníkom: videla som Pána, a že jej toto povedal. Počuli sme slovo Pánovo. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. V týchto dňoch je takým bestsellerom kniha Varovanie. Už niektorí z vás ste ju aj prečítali. Ja som v procese čítania. A ťažko od tej knihy sa odtrhnúť, pretože svedectva, ktoré tam sú, tých ľudí, majú jedno spoločné a veľmi sú silné. To, že tí ľudia poznali Ježišovu lásku a im to zmenilo život. A s Ježišovou láskou samozrejme spoznali jej pravdu v tej. Lebo keď človek pohľadne na Boha, tak zároveň vidí aj seba. Vidí všetku tú svoju hriešnosť a biedu. Ale to, čo je silnejšie v tej chvíli a čo Ježiš nám tak zjavoval tým ľuďom, že ako ich miluje. A tá láska bola silnejšia ako ich hriech. A pomohla im to úplne zmeniť pohľad na seba, na život, na Boha. Aj dnešným takým hlavným motivom, drahí bratia a sestry, je práve láska Božia.
A to je také hlavné posolstvo aj Božieho slova, celého Svätého písma. Láska je silnejšia ako smrť. Láska je mocnejšia ako hriech. Čiže ak chceme žiť, nie je inej cesty, ako je cesta lásky. A to láskou je Boh, alebo láska nie je čosi, niečo, alebo hocikto, ale láska to je Boh. Čiže Boh, poznať Boha znamená poznať lásku. A poznať lásku znamená byť vyslobodený, znamená žiť skutočne. O tom tak nádherne je svedčí dnešná sveta, sveta Mária Magdaléna, ktorá mala taký pohnutý život, takisto život hriechu, ktorá stratila svoju ženskú dôstojnosť, ľudskú dôstojnosť pre hriech, nečistoty, v ktorom žila. Nie, že by možno bola tá, ktorá by sa v tom vyžívala, ale žena v tej dobe to mala veľmi ťažké. Ak žena ostala bez muža, ak si ani nejaký muž ju nezobral za ženu, sa jej neujal, tak ona proste, to nejako vy dnes ženy sa tešíte z toho statusu, ktorý máte. To je plod kresťanstva. To je ovocie kresťanskej náuky, kde sa hovorí o rovnakej dôstojnosti muža a ženy. Vtedy sa ženy tomu netešili. Proste na ženu sa pozeralo veľakrát ako na zvieratko. Aj žena sa dala predať, alebo proste ako osol, alebo vôl. No, žiaľ Bohu, tak to bolo. Takže preto vlastne mnohé ženy tak končili nie preto, že by išli za náruživosťou, ale proste zachraňovali si proste život, potrebovali na chleba, tak predávali svoje telo, keď nevedeli inač. A Ježiš, keď stretla, alebo lepšie podané, prišiel Ježiš do cesty Márii Magdalény, tak keď poznala jeho lásku, on ju vracia. On ju vyslobodzuje z tohto životného štýlu. On ju vracia jej ľudskú a ženskú dôstojnosť. Mária Magdaléna, vďaka tomu, že poznala túto lásku, je to úplne zmenilý jeho život. A preto vlastne ona sa tak Ježiša držala. Lebo si uvedomila, čo pre ňu urobil, ako ju vyslobodil, ako jej proste vrátil proste to, čo stratila. A tak, drahí bratia a sestry, aj pre nás je toto to hlavné, čo máme hľadať, o čo sa máme prosiť, kvôli čemu máme padať na kolena a prosiť o tú milosť. A hriech práve je v tom hrozný, drahí bratia a sestry, že on ničí v nás povedomie Božej lásky. My si neuvedomujeme tú hrozu hriechu. My veľakrát hriech hodnotíme z takého pozemského pohľadu, že no čo hriech, ako čo mi zobral hriech? Veľakrát vnímame, hriech mi dáva. Hriech mi prináša do života chuť, možno proste zábavu. A my si neuvedomujeme, že nám berie to hlavné. A že človek, ktorý začne žiť hriechom, sa odsudzuje na večné zatratenie, proste na proste večný život bez Boha a proste skôr či neskôr hriech je v tom zákerný, že on naozaj z začiatku sa javí ako náš dobrodinec, ako ten, ktorý nám chce priniesť to, po čom túžime, plnosť života, plnosť všetkého, radosti a tak ďalej. Ale čím viac človek s tým hriechom žije, tým viac začína zakúšať vo svojom živote jeho zničujúcu a hroznú silu. A jediný, kto nás môže z hriechu dostať, je Boh. Je láska. Ona je mocnejšia ako smrť, ako hriech. A preto ju, Ježiša, máme hľadať, bratia a sestry. Ježiša si nemôžeme nechať zobrať. Ak nám niekto tvrdí, že nám chce zachrániť život, ale proste Ježiša dáva nabok, tak proste, ak sme veriaci ľudia, tak proste hneď budeme vidieť, že ten človek je mimo. Aj keď to možno myslí úprimne, ale je mimo. Pretože proste nie je života mimo Boha. Nemôžeme nájsť život mimo Boha alebo bez Boha. Práve vďaka poznaniu Ježiša, skrze Ježiša, poznaniu Boha, jeho lásky, sme oslobodení od toho všetkého, čo nás zotročuje. Poďme sa cez to prvé čítanie dnešne zamyslieť nad tým. To prvé čítanie je z knihy Pieseň piesní, ktorú aj židovskí rabíni považujú za také srdce Biblie, Svätého písma. Aj mnohí cirkevní otcovia hovorili, že vlastne v tej láske toho ženicha, tej nevesty, videli lásku Ježiša a ľudskej duše. Ježiša, ktorý zdáva sa poznať, vábi tú ľudskú dušu a tá ľudská duša poznaním tej Božej lásky túži a začne ho hľadať, začne ísť. A tak vidíme také rozmery tri, ktoré sú nám predstavené v tom dnešnom úryvku.
Hľadala som toho, ktorého moja duša miluje, na lôžku po nociach. Lôžko je trošku takým symbolom takého pohodlia. Nie? To, čo veľakrát nám ničí život, je rozkoš, pohodlie, čo tak vyhľadávame a sme provokovaní cez reklamy, cez mnohé, proste, aby sme proste išli za príjemnom. A to nám ničí život. Keď človek začne žiť príjemnosťou, rozkošou, hedonizmom, to nás odrovnáva. A poznanie Božej lásky nás oslobodzuje od toho. Boh, ktorý zvíťazil nad zlom, on je ten, ktorý... Iba poznanie Božej lásky nás dokáže vytrhnúť proste z tých drápov rozkoše a proste toho všetkého, čo nás tak dokáže zotročiť úplne. Potom druhá taká vec, potom hľadala som, hovorí, po uliciach a námestiach. Koľkokrát sa tak dnešní ľudia túlajú radi po námestiach, pozerajú sa do výkladov, idú proste do, len tak, možno aj v nedeľu, koľko rodín trávi proste čas v tých obrovských obchodov, kde sú zábava, kde je proste veci a proste ten materializmus. Hej. Že taká druhá taká pasta človeka je ten materializmus, to upotanie sa k veciam tohto sveta, že v tom hľadáme šťastie. Šťastie v tom, že si kúpim stále niečo nové a sa poteším a chvíľku mám taký dobrý pocit, čakám na to, objednal som, príde kuriér, hej, už proste človek taký napätý, také adrenálin, trošku také šťastie, jak to držím v rukách, rozbaľujem, chvíľku sa poteším a zase, hej. Čiže znova poznanie Ježiša Krista nás vyslobodzuje z toho takého neustalého naháňania sa za tými pozemskými vecami, hľadania šťastia v tých pozemských veciach. A tretia taká obraz, keď stretáva stretnýma strážcovia, ktorí boli na pochôdzke. Strážcovia ako takí predstavitelia zákona, predstavitelia moci. Keď sa človek spolieha na moc, na vedu, na moc tohto sveta, na mocných tohto sveta a verí im viac ako Pánu Bohu, že od nich príde spása, že oni nás proste nám oni nám pripravia blažený život, oni nám zaratujú proste, oni nám pomôžu naplniť naše túžby proste, aby sme boli šťastní, aby sme na tejto zemi mali blaho a tak ďalej a tak ďalej. Že človek tak očakáva viac ako od Pána Boha, od nich, a proste viac verí tomu, čo tento svet nejakým spôsobom môže ponúknuť ako Pánu Bohu. To je taká tretia oblasť, kde človek, ak nemá, nepozná Boha, tak sa stáva otrokom mocnárov tohto sveta. Keď človek, ktorý nepozná Božiu lásku, je otrokom vášni a žiadostivosti, veci tohto sveta a pánov tohto sveta. Človek je v nich ich otrokom v podstate. Oni určujú jeho život. Čo oni povedia, on proste na to skáče, on im úprimne verí a oni proste sa s ním hrajú ako s takou bábkou. Proste, kde ho posadia, tam sedí, kde ho postavia, tam stojí. On sa ten človek nezamýšľa nad tým, či je to dobré. On povie, oni mi to hovoria, to je dobré. To je toto, keď nepoznáme Pána Boha, tak my nemáme na výber. Viete, my sme tak, my sme ľudia, my sme stvorenia. My nemôžeme žiť bez Pána. Bude našim pánom Boh, alebo našim pánom sa stane pán tohto sveta. To je ilúzia, keď si niekto myslí, že je slobodný, keď nestojí na Bohu. Keď si myslíme, že my budeme žiť hodnotný život vtedy, keď my nebudeme investovať do vzťahu s Bohom, keď my sa celým srdcom, celou svojou mysľou a celým svojou silou nedáme do vzťahu s Bohom, my si myslíme, to je taká ilúzia človeka, že ja môžem plnosť života prežívať iba skrze tento svet, skrze mocnárov tohto sveta, skrze veci, ktoré mi tento svet môže ponúknuť a skrze to, čo mi môže ponúknuť naplnenie mojich proste túžob, mojich chutí a tak ďalej. Viete, to je ilúzia. Ľudia znova a znova padajú do tejto ilúzie. Je jedna moc, drahí bratia a sestry, ktorá nás môže z toho vytrhnúť a to je poznanie Božej lásky. Niet iná cesta. A keď tomu uveríme, začneme to celým srdcom hľadať. Modliť sa za to. A sme ochotní obetovať kvôli tomu pokladu, ktorý sme spoznali, že v Božej láske je naša spása. Sme ochotní kvôli tejto perle predať všetko, čo máme. Všetkého sa zdať a povedať Bohu, Bože, zober si všetko. Ja ti všetko dávam. Ja proste doteraz som hľadal v tomto svete spásu svoju, ale
vidím, že ja som sa mýlil, ja ti všetko odovzdávam, všetko ber, ty prídni, vládni, len mi daj poznať tvoju lásku, Ježišu, pretože ja už nechcem hľadať, ja sa už nechcem zachraňovať skrze tento svet, ja chcem hľadať záchranu a spásu v tebe. Bratia a sestry, to je taký prvý krok, kde človeku tak svitne, kde Boh odtiahne ten záves a človek si uvedomí, jedine skrze Krista, s Kristom a v Kristovi proste môžem byť zachránený. A preto, viete, aj tá Mária, ktorá stojí nad hrobom, za hrobom Kristovým je vzkriesenie. Je to niečo o Božej moci, bratia, asi vzkriesenie není o ľudskej moci. Vzkriesenie Kristovej je o Božej moci. Pokiaľ my hľadáme v ľudskej moci našu spásu, my budeme sklamaní. Ale keď hľadáme v Kristovej moci svoju spásu, nebudeme sklamaní. My doslova musíme prísť v tom živote našom, musíme všetko byť ochotní pochovať, vložiť do hrobu. Preto aj tajemstvo krstu je, že umierame v sebe svojmu ja, umierame proste svojmu telu a jeho vášňam, umierame všetkému tohto sveta. Ježiš hovorí, kto sa nezriekne všetkého, čo má, nemôže byť môjim učeníkom. Aby to skutočne, bratia a sestry, sme našli to, čo Boh prináša, aby sme mohli si to prijať, my potrebujeme naozaj vložiť, umrieť všetkému tomu, vložiť do toho hrobu, dať to všetko do tých Kristových rúk a povedať, Páne, ty konaj v mojom živote, ty príď a vytrhni ma, proste vysloboď ma. A preto nemáme to pasívne čakať, bratia a sestry, takto modliac to máme očakávať a prichádzať, keď vieme vo viere, máme istotu, že v každej sviatosti sa stretávame s týmto zmŕtvychvstalým Kristom. S týmto Kristom. Každá sviatosť v podstate je pramení, tie sviatosti cirkvi, pramenia z Kristovho otvoreného boku, z pramenia z kríža a Kristovho zmŕtvychvstania. Do zmŕtvychvstania sa ide cez tajomstvo kríža. O tom sú sviatosti, že oni nás pripravujú na to. My keď vložíme svoj život Ježišovi do rán cez tie sviatosti, že prijímame ich úprimne s vierou, sviatosť zmierenia, Eucharistiu, keď to s vierou robíme, my nemusíme už tu a teraz mať z toho efekt. Mnohí ľudia hľadajú efekt v tom, že som bol na spovedi, nič neprežívam. To nejde o emócie. Potrebujeme aj tie emócie, aj toho sa zrieknúť, dať to proste tam Ježišovi, pochovať to a nečakať od toho, nehodnotiť cez to kvalitu aj svätej spovede alebo svätého príjmania, že aký mám z toho emocionálny zážitok alebo nemám. Je to na Ježišovi, bratia a sestry, kedy on sa, čo urobí v našom živote. Ale my ho prosme, aby sme proste na ňom stavali, nech sa deje čokoľvek. Nenechali si nahovoriť, že pri záchrane nášho života máme odsunúť Pána Ježiša na bok. To je blúd, to je klamstvo. Ak tomu uveríme, už sme odsúdení. Už sme sa zatratili, proste jednoducho sme sa pustili Krista, sme uverili, že proste iná cesta je k spáse. Nie je iná. Tak pre telo, ako aj pre dušu, pre nášho ducha, je jediný vykupiteľ a spasiteľ, ním je Ježiš Kristus. Iba ten, kto aj napriek tomu, že Ježiš sa nám stratí, ako sa stratil Márii Magdalene, dokáže vytrvať aj pod krížom, aj pri hrobe. Viete, to je tá viera. Že aj keď mám pocit, že Boh umrel, že Boh v mojom živote nie je prítomný, ja mu verím. Aj keď mám pocit, že keď som s Bohom, že napriek tomu som atakovaný, nie som chránený a som vysmievaný a tí ľudia sa mi zo sveta vysmievajú, pozri sa, čo z toho máš, ty veríš tomu tam, pozri sa, aha, aj tak si ochorel, no táto, čo z toho máš, vidíš, aký si hlupák, choď inde hľadať spásu. Nie. Aj keď som s Ježišom v hrobe, ja mu verím.
Ja nevložím svoj život do iných rúk, ako sú Ježišové. Každý máme na výber, ale ja ich nevložím do iných rúk, ja svoj život do iných rúk. To by bol hazard. Ak to niekto tak robí, že nevkladá svoj život do Ježišových rúk, ale niekde inde, ten hazarduje a je nezodpovedný. A je človek bez viery. Všetko musí ísť cez Ježiša. Vo Ježišovi hľadáme odpovede, v Božom slove hľadáme odpovede a posudzujeme aj všetky ostatné veci. Či to je v tom duchu, alebo nie je v tom Kristovom duchu. Či je to v duchu Kristovho konania, alebo nie je v duchu Kristovho konania. Pane Ježišu, prosíme ťa na mocný príhovor pre blahoslavenej Panny Márie, ktorá s vierou stála pod krížom, aj na príhovor Márii Magdalene, ktorá spolu s Máriou, s vierou stála pod krížom v tej tak beznadejnej situácii, ktorá s vierou a v takom očakávaní teba stála aj pri hrobe. Modlíme sa aj pre nás, keď sa nachádzame v tých beznadejných chvíľach, kedy po ľudsky nie je východisko, alebo východiska, ktoré sa nám ponúkajú, sú klamlivé, sú nečestné, sú nepravé, sú zavadzajúce, tak aby sme dokázali ostať pri Tebe, pretože Ty nikdy nesklámeš dôveru. Aj ten, kto svoj život do Tvojich rúk vloží, má 100% istotu, že dobre ho investoval. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.